Vedeli ste, že Biblia nie je ani jediným, ani prvým zdrojom, ktorý rozpráva o ničivej potope a o stavbe záchrannej archy? Že mýtický boh kráľ sa raz dozvedel o tejto apokalypse, keď hľadal spôsoby, ako dosiahnuť nesmrteľnosť? A že výskumníci už dávno našli hrobku tohto nadprirodzeného vládcu? Ale to nie je všetko. Na internete koluje aj znepokojivé video, ktoré vraj ukazuje telo podivného tvora. Ako je to vôbec možné? Je možné, že fantastické legendy tradované v starovekom epose o Gilgamešovi obsahujú zrnko pravdy? Vzhľadom na všetky otázky a dôsledky tohto objavu sa zdá byť ešte záhadnejšie to, čo nasleduje. V súčasnosti totiž nikto nehovorí o tajomnej hrobke, ktorá by v skutočnosti nemala vôbec existovať. Medzi všetkými archeologickými nálezmi nič nestratilo svoj senzačný charakter. Len si spomente na britského archeologa Howarda Cartera, ktorý v roku 1922 objavil senzačnú hrobku Tutanchamona a podľa niektorých svedkov tým údajne uvoľnil starovekú kliatbu. Nezabudlo sa ani na roľníkov, ktorí v roku 1974 náhodne narazili na impozantnú terakotovú armádu, ktorá strážila hrobku prvého čínskeho cisára Qingxi Huangdiho takmer 2000 rokov. Dňa 19. septembra 1991 sa Erika a Helmut Simonovci vybrali na túru do zasnežených Alp v južnom Tyrolsku a objavili takmer 5500 rokov starú ľadovú múmiu, ktorú dnes poznáme ako Ötziho. Avšak pravdepodobne vám nič nehovorí meno Jörg Fassbinder. A to aj napriek tomu, že tento nemecký archeológ urobil pred 20 rokmi objav, ktorý bol nemenej prelomový než tie predtým spomenuté. Presne 29. apríla 2003 totiž globálna spravodajská služba BBC News uverejnila krátku, ale významnú správu s nadpisom Gilgamešova hrobka objavená. Tento objav zaznamenaný v Iraku mal podnetiť archeologickú revolúciu, no potom sa čoraz viac vytrácal, až zmizol z povedomia verejnosti. Z perspektívy času sa to zdá byť trochu prekvapivejšie, než v svetle súčasných udalostí. Nesmieme však zabudnúť na jeden fakt. Fassbinderovmu týmu sa podarilo vyvolať senzáciu len pár týždňov po invázii prvých amerických jednotiek do Iraku. Je pochopiteľné, že objav starovekej kráľovskej hrobky niekedy ustupuje do pozadia v čase vojny. No najdôležitejšie je, že hrobka nebola jedinou vecou, ktorú odborníci v tom čase objavili. V skutočnosti archeológovia odkryli celé mesto Uruk v rámci toho istého výskumu. Fassbinder bol v tom čase citovaný so slovami: "Nechcem tvrdiť s absolútnou istotou, že ide o hrobku kráľa Gilgameša, ale vyzerá veľmi podobne ako hrobka opísaná v epose." Ak sa teda pozrieme na cenné zdroje, dozvieme sa, že Gilgameš bol pochovaný pod riekou Eufrat po svojej smrti. Podľa tradície bola rieka odklonená špeciálne na tento účel a vrátila sa do svojho starého korita po dokončení pohrebného komplexu. Otázkou zostáva, ako je možné nájsť niečo, čo leží skryté pod mohutnou riekou. Vďaka moderným technológiám sa podľa Fassbindera práve odchýlky v magnetizme pôdy stali kľúčom k odhaleniu tohto archeologického pokladu. Tieto drobné zmeny odhalili veľmi podrobný obraz štruktúr ležiacich pod nánosmi. Počas tejto historickej výpravy vytvorili vedci magnetogram, ktorý bol následne digitálne spracovaný, čím vznikla mapa mesta Uruk. Fassbinder si uvedomil, že v legendách našich predkov môže byť viac pravdy, než si predstavujeme. Keď porovnal svoj objav s informáciami z eposu o Gilgamešovi, zistil, že bez ohľadu na to, či sa hovorí o záhradách, poliach alebo domoch, všetko bolo opísané tak, ako je zapísané v tisícročnej zbierke. Ak je táto časť eposu o Gilgamešovi historicky presná, prečo by aj iné časti nemohli byť pravdivé? Nie je možné, že epos o Gilgamešovi je autentický? Ak áno, znamenalo by to, že rozprávanie o bohoch, démonických nebeských bytostiach a človeku, ktorý dosiahol nesmrteľnosť, sú tiež pravdivé. Príbehy v epose o Gilgamešovi sú však také fantastické a nadprirodzené, že konzervatívni vedci nemajú inú možnosť, než ich považovať za fikciu. Je teda jasné, že objav skutočnej Gilgamešovej hrobky by mohol zásadne otriasť našim pohľadom na svet. Ale kto vlastne bol legendárny kráľ Uruku? Hoci otázka pôsobí jednoducho, odpoveď je zložitá. Napriek tomu, že Gilgameš je spomínaný v sumerskom zozname kráľov a v iných starovekých zdrojoch, historici sa stále sporia, či tento legendárny vládca skutočne existoval. Vedci presvedčení o jeho autentickosti sa domnievajú, že vládol začiatkom 3. tisícročia pred našim letopočtom.
Skeptici tvrdia, že väčšina informácií o Gilgamešovi pochádza z už spomínaného mýtického eposu, ktorý je sériou zapísaných hlinených tabuliek objavených v 19. storočí a preložených britským vedcom Georgeom Smithom. Avšak keďže tieto zápisy prežili len v útržkoch a boli zapísané v rôznych jazykoch, ich rekonštrukcia bola mimoriadne náročná. Nakoniec sa však odborníkom podarilo spojiť nespočetné fragmenty do zmysluplného celku a oživiť tisícročný mýtus pre súčasnosť. Už prvý úryvok zdôrazňuje, že Gilgameš nie je klasickým kráľom. Je z jednej tretiny človek a z dvoch tretín božská bytosť. Boh z dvoch tretín, ktorého sa ľudia boja kvôli jeho darebnej povahe, nutí svojich podaných tvrdo pracovať na budovaní monumentálnych kolosálnych stavieb. Zúfalé ženy z Uruku prosia bohyňu Ištar, aby ukončila bezohľadné činy vládcu. Rada bohov potom vytvorí divokého muža menom Enkidu. Zápas medzi Enkidom a Gilgamešom nemá víťaza. Nadprirodzení protivníci nakoniec vyčerpaní padajú na zem a spriatelia sa. Ištar sa neskôr zaľúbi do Gilgameša, no kráľ odmietne jej dvorenie. Urazená bohyňa preto požiada Anua o vypustenie diabolského nebeského býka. A hoci táto beštia zabije nespočetných bojovníkov, Gilgamešovi a Enkidovi sa podarí býka spoločne poraziť. Bohovia potom vymyslia krutý plán, rozhodnú sa zabiť Enkida, aby odsúdili Gilgameša na zúfalú existenciu v samote. Archa Uta na pišti. Gilgameš, hlboko zasiahnutý stratou svojho spoločníka, si uvedomuje aj ďalšiu skutočnosť, svoju vlastnú smrteľnosť. A tak sa boh kráľ rozhodne zistiť, ako prekonať samotnú smrť. Kto by o tom mohol vedieť viac než Uta na Pištim, jeden z Gilgamešových predkov, ktorý dosiahol nesmrteľnosť. Keď sa ho Gilgameš opýta, ako uniknúť smrti, dostane neuspokojivú odpoveď. Iba bohovia majú moc rozhodovať o živote a smrti. No Gilgameš to nechápe. Prečo musí zomrieť, zatiaľ čo Uta na Pištim, ktorý je mu taký podobný, má večný život? Nesmrteľný teda odhaľuje starodávne tajomstvo, tajomstvo ničivej potopy, ktorá kedysi uvrhla svet do chaosu. Uta na Pištim bol však pred touto katastrofou varovaný bohom menom Enki, ktorý mu prikázal postaviť veľkú loď na záchranu svojej rodiny a stepných zvierat. Uta na Pištim nasledoval božské pokyny a po splnení úlohy bol povýšený na nesmrteľného a odvedený do kráľovstva blahoslavených. Ak vám tento príbeh znie povedome, máte správny inštinkt. Tento úryvok z eposu o Gilgamešovi má jasné podrobnosti s biblickým príbehom o Noémovej arche. Mnohí historici preto majú podozrenie, že starší epos slúžil ako priamy vzor pre dejiny starého zákona. V skutočnosti však opis potopy nie je jediným spojením medzi eposom a posvetnými textami kresťanov. Ak sa pozrieme na 6. kapitolu Genesis, je tam zmienka o synoch Božích, ktorí zostúpili na zem a plodili gigantických potomkov so ženami. Tieto stvorenia, ktoré potom prinášali ľudstvu smrť a skazu, sú známe aj ako Nephilim. Biblickí synovia Boží sú niekedy stotožňovaní s Anunnaki. V starovekých mezopotámskych mýtoch o stvorení zastupovali bohov, pričom v súčasných konšpiračných teóriách sú zobrazovaní ako mimozemské bytosti, ktoré stále ovládajú osudy celého sveta. Ako už bolo uvedené, v Gilgamešových žilách prúdila ľudská aj božská krv a podľa eposu mal nadprirodzené schopnosti. Staroveké vyobrazenia boha kráľa ho ukazujú, ako drží v rukách dospelé levy, ako malé roztomilé mačiatka, čo naznačuje, že bol výnimočne vysoký. Je možné, že Gilgameš pochádzal priamo z Anunnaki a sám bol Nephilim? Aký je však príbeh nesmrteľného Uta na Pištima? V niektorých kruhoch je interpretovaný ako mezopotámska verzia biblickej postavy Henocha. Hoci je v oficiálnej verzii Biblie zmienený len okrajovo, z apokryfných spisov sa dozvedáme, že Henoch slúžil ako prostredník medzi synmi Božími, ktorí upadli do nemilosti a pánom celého sveta. Boh zničil Nephilim obrovskou potopou podobne ako Uta na Pištima. Henoch bol tiež prijatý do nebeského kráľovstva bez toho, aby zomrel. Ukazuje tento príbeh skutočného boha kráľa? Žiaľ, Gilgamešové prianie získať nesmrteľnosť sa nikdy nesplnilo. Vládca Uruku si nakoniec musel uvedomiť, že pred svojim osudom nemôže uniknúť. Fakt, že o ňom stále hovoríme takmer 5000 rokov neskôr, dokazuje, že jeho meno naďalej žije. Ako už bolo spomenuté, Gilgameš bol po svojej smrti pochovaný v skrytom hrobe pod riekou Eufrat, aby ho nikto nikdy nenašiel. Zdá sa však, že tento plán nevyšiel, čo si môžete pomyslieť, keď sa pozriete na desivý klip, ktorý už nejaký čas koluje po internete. Zdanlivo zachytené na filme v Iraku v marci 2002, video má ukázať nič iné ako práve pozostatky legendárneho vládcu. Skvelé vybavenie hrobu, ligotáva zlatá koruna.
všetko nasvedčuje tomu, že toto nie je obyčajné miesto posledného odpočinku. A predsa bradatý neboštík nevyzerá, ako by zomrel pred 5000 rokmi, ale skôr len pred pár dňami. Niektorí alternatívni výskumníci nielenže vo filme rozpoznávajú pravého Gilgameša, ale tvrdia, že objavili skutočný dôvod americkej invázie do Iraku. Podľa nich bolo jediným cieľom vojny ukryť neuveriteľnú historickú pravdu. Neskôr to potvrdili aj svedectva amerických veteránov, ktorí tvrdili, že výrazy ako nič si nevidel alebo nič nehovor boli bežnou súčasťou ich každodenného života počas misie. Vzhľadom na tieto výstižné rozkazy a neuveriteľné veci, ktoré títo muži a ženy videli, netreba dlho čakať, aby sa skutočný rozsah invázie stal pre všetkých očividným. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite prosím zanechať palec hore.